Nazdar. Zdravím ťa pri tomto tutoriáli. V prvom rade chcem pozdraviť Atiho, u ktorého predpokladám, že za túto hudbu platí. Blázon. Dobre, ukážeme si, ako stiahnuť hudbu z Epidemic Sound. Zadarmo. Dobre, máme tu takúto vec. Chceme napríklad toto stiahnuť, hej? Normálne, toto není môj originál meno, hej, aby ste si zase nemysleli, že som taký pridziganý. Je to licenčné, hej, keď dám download, proste daj kartu kreditnú, proste sa piči, nestiahnem to. OK, čo potrebujeme? Máme Firefox a budeme potrebovať cache weaver. Cache status je toto. Ale dôležitý je tento cache weaver. Keď si ho nainštalujeme ako doplnok do Firefoxu, do prehliadača, dáme si vývojár a dáme si cache weaver. Väčšinou tá najväčšia veľkosť, a vlastne tu už vidíme aj tu názov Touch Guy a veľkosť súboru je, hej, dáš uložiť ako. Za to zadáš .mp3 ako formát, hej, lebo tu nemáš živaký formát. A dáš uložiť. Hej, a to je všetko. A je to tvoje. Hej, je to tu. Pozri sa, pustíme si to. V pohode, a takto si stiahuješ hudbu. Také jednoduché, že? Cache weaver, uložiť ako a ideš. To je všetko. Čau.